Chránime bezpečný spánok vášho bábätka používaním apnoe monitoru. Monitor dýchu sa skladá z podložky a zo snímacieho zariadenia, ktoré je vybavené svetelným a akustickým signálom. Podložku vkladáte pod madrec bábätka. Aby ste predišli falošnému alarmu, je potrebné správne umiestnenie bábätka na podložku. Ak kladáte podložku do postielky, môžete si nejakou farebnou plienkou označiť, kde máte bábätko uložiť, aby ležalo na podložke celým telom. Ak kladáte podložku do postielky, signalizačné zariadenie si umiestnite na rám postielky. Pokiaľ dávate bábätko do zvýšenej polohy do postielky, je potrebné, aby podložka kopírovala sklon madraca. Keďže podložka sníma dýchanie bábätka, nikdy nepoužívajte podložku pri spoločnom spaní v posteli ani u dvoch detí naraz. Signalizačné zariadenie nezabúdajte zapínať vždy, keď dáte bábätko do postielky. Skontrolujte si vizuálnu funkčnosť, teda zelené svetielko. Ak bliká na červeno, je potrebné skontrolovať uloženie bábätka v postielke alebo funkčnosť batérií, ktoré sa nachádzajú v signalizačnom zariadení. Pri poruche dýchania začne blikať červené svetielko a postupne ťukať. To ťukanie sa bude stupňovať, až dôjde silnému spustenému alarmu. V takomto prípade je potrebné vypnúť signalizačné zariadenie, skontrolovať farbu tváre bábätka, dýchanie, to znamená, či sa zdvíha hrudník. Ak je bábätko v poriadku, je potrebné skontrolovať monitor dýchu alebo snímacie zariadenie. Pokiaľ bábätko nedýcha, je potrebné zahájiť resuscitáciu. Monitor dýchu je jediná a dôležitá pomôcka proti SIDS, čo je syndrom náhleho úmrtia dieťaťa